Marek, pán doktor náš, keď je problém, ty ho poznáš, pomôže hneď, keď treba silu. Aj vypije, aj pýta si chvíľu. Keď niekto volá, pomôž prosím domov, Marek ide, neotáča sa bokom. Pracuje jak drak od rána do tmy, docent Marek ruky zlaté má, ver mi. Pije len pivo, to je jeho štýl, tvrdému alkoholu už dávno dal číl. Po tom, čo mu nechutil, povedal dosť, radšej studené pivo, pokoj a radosť. Ženy má rád, to každý vie, keď majú veľké prsia, hneď sa zasmeje. Život berie s humorom, s úsmevom v tvári a smotanku olicuje, keď sa len dá, ver mi. Hej, Marek, doktor dobrý, keď tre pomoc, nikdy sa neschová.